Myslím si, že rozdiel v kvalite bol značný. My sme v prvom polčase mali hlavne problémy s tým, že tie dlhotrvajúce útoky supera častokrát sme nedokázali ubraniť do tej konečnej fázy, ale v priebehu hry sa ukázala tá jednoznačná prevaha. V druhom polčase to už bola jednoznačná dominancia nášho tímu. Bola obranná hra lepšia ako včera? Obrana bola lepšia, ale zase človek musí povedať, že je to, závisí to aj od kvality súpera. Ukrajinu a Izrael sa tiež nedá porovnávať. Posledná otázka. Postup máme vo vrecku. Má tréner vybratého niekde vzadu v hlave aj súpera? A o tom ešte nechcem špekulovať. Ešte zajtra máme jednu úlohu, tu musíme splniť. Tam bude dôležité, aby sme pokračovali ďalej, aby kvalita našej hry bola vysoká, pretože tento turnaj bereme aj ako prípravu na play-off.